Svätý Marek Asketik hovorí: Zaoberaj sa svojimi hriechmi a nie hriechmi blížneho a potom miesto námach tvojej mysle nebude rozkradnuté. Svätý Marek Asketik nám pripomína časté napomenutia svätých otcov, že sa máme veľmi varovať posudzovaniu našich blížnych. Ide však o niečo hlbšie. Hovorí, že takéto počínanie prináša veľké nebezpečenstvo pre náš duchovný život. Poukazuje na aktivitu mysle, teda na miesto, kde sa odohráva vnútorný zápas o nadobudnutie čistoty. Je potrebné si uvedomiť a pripomenúť, že sa tým nemyslí rozumová úroveň duše. Najlepšie to vystihuje grécke slovo nous. Ježiš Kristus ho nazýva okom, ktoré je lampou tela. Hovorí, ak bude tvoje oko čisté, potom celé tvoje telo bude vo svetle. To je najvyššia úroveň človeka, na ktorej sa odohráva komunikácia s Bohom. Ak obratíme pozornosť tejto mysle na hriechy blížneho namiesto na svoje, tak nielenže strácame schopnosť spoznávať a bojovať voči svojim hriechom, ale strácame aj to, čo sme nadobudli predchádzajúcim duchovným úsilím. Svätý Marek Asketik hovorí, že toto miesto námach našej mysle bude rozkradnuté. Navyše dochádza k zatemneniu správneho rozlišovania a straty vnímania Boha a duchovných vecí. A to je veľkým nebezpečenstvom. Ježiš Kristus hovorí, ak sa tvoje oko zakalí, bude celé tvoje telo vo tme. A keď už svetlo, čo je v tebe, je tmou, aká bude potom tma sama? Hľadať a posudzovať hriechy blížnych je ovocím vášne pýchy. A ako každá vášeň, tak aj táto prináša dočasné príjemné potešenie. Musíme si však uvedomiť, že cenou za toto potešenie je zrujnovanie všetkého, čo sme v duchovnom živote nadobudli. Strata správneho rozlišovania a vnímania Boha.